Dobrý deň, hľadáte chalupu na Oréroni? Dnes vám predstavím drevenicu v obci Hely. Drevenica je kombináciou drevenej a murovanej časti, pričom každá z nich má svoje jedinečné čaro. Na pozemku o rozlohe 223 m2 sa nachádza dreváreň a príjemné miesto na posedenie a grilovanie s priateľmi. Priestranná spoločenská miestnosť s krbom a krásnym dreveným stropom. Dúfam, že chalupa vás zaujala, rada vám ho ukážem aj osobne. Volám sa Beata Belková zo spoločnosti Pekné reality a spolu nájdeme vašu novú nehnuteľnosť.